Ale teraz dávam zas ja tento track, pretože mám rád hip-hop a ľudia to vedia tiež. Akože ja som krutý Daniel, nemám záujem za tú kurvu, ale iba na jednu noc, ktorú si zoberiem, pojebem a potom odchodím do koša a to viem dobre, že ľudia moji za mňu stoja a ja viem, že nejsom kopa hnoja ako ty. Na rozdiel od teba som kokotý jebaný a stračky dávam iba pre teba, aby si vedel, že nejsom ako vlastný. Dobre, stačí. Ide Janko! Ďalší. Poď! Sekundu. Čo tiebe? A hneď na ďalší track ideme? Poď Janko, ideš! Niečo smutné nám daj. To tvoj náklad. Chceš niečo smutné? To ver. Krepy a Janko! Je zvuk a video. Chceš niečo smutné? Poviem ti len jednu vec. Chceš niečo smutné, tak poviem ti jednu vec. Mizec? Keď som mal 14 rokov, zomrel mi otec. Dneska na to doplácam, no povedz, či sa mi to oplatí, či je to tak, či musím chodiť do práce a zarábať na to, aby som mohol živiť svoju rodinu, aby som mohol žiť bez pocitu, vyhľadaného pocitu. Iný by povedal, že vinu, leže dneska nemôžem to takto dať, musím freestylovať, musím tohto týpka betlovať. On vie dávať mŕte freestyle, že ja som ho dneska stále. Dani, uctievam ho. Som titán, ktorý to vie dať, som titán, ktorý dneska nemôže len tak. Som titán, ktorý vie nahrávať, som titán, ktorý môže ho pojebať. Má vyjebanú mikinu za 60 eur, aj tak je to vyjebaný. Tá je moja. Dobre, Nero, Krepy a Janko. A čo ide teraz? Ide z Krepy. Z Krepy sa napije a môže ísť. Dobrý betón? Čakaj. Môžeš ísť. Ale Tajný beat. Počúvajte, more. Ty vole, počkaj, dáme niečo nové. Nie, na to isté. Ne, nech daj. Takže, narodil som sa v roku 91. Akože tak, som žiadna jedla bedla, ale ten, ktorý dáva kruté treky, preto ma volajú pán Skrepy. V tomto gete som sa narodil a iba ty, na svojom detskom svete, ale ja nejsom taký ako ty, kokot vyjebaný, ale nebrako, preto len zo srandy. Je to freestyle battle, ktorý si dám dneska, najebem sa betonu a mám všetci ľudí mi začať trieskať, som už najebaný, jak činka mám to piči, viem brieskať, stačí to teraz stávam. Sári, akurát pojebávam, akurát tak dávam, zase rozbievávam sex a kurvy, to je môj život, tak brácho poď sem, rozjebaj sa s nami, akurát tak, nahol sa len tak s nami zo srandy, ne? More, však to, stop! Dobre, stačí. Ide Janko. To isté, Janko. Janko ešte raz. To isté daj. Janko Kuric. Daj na tento istý Ideš track. Janko. Na tento istý track. A to isté daj. Ideš. Ja som dobrý brácho, ja vydržím dlho. Tento istý track. Pusti to! Počkaj. Nebuď náročná. Hej. Tak, kľud. To je rana Nepúšťaj, hej, podpás. kľud, more, teraz ešte dodám. To je rana No podpás. čo, Janko, dáme ešte raz? Freestyle battle 2010. Vráť mu to, brácho, vráť mu to. Skrepy, áno, Poď. finále. Pustím ti. A je tu backstage. Mám mu to vrátiť. Ale iba ide o to, že ale on pustil beat a ty si dal freestyle jak debil nejaký týpek, lenže dneska dáme freestyle battle, dáme všetko, čo som mohol len dať, dáme to, o čom som mohol rozprávať, dáme to, o čo som dneska sníval, dneska ty si vyhral a ja som dal freestyle, ty si dal nejakú vec, brácho. Tak mi Dám ti odpoveď na to, čo si povedal. Ja ti môžem vyfajčiť kokot, myslíš, že ty si král. Myslíš, že ty si král. Čo tiebe, ty ho? Myslíš, že ty si debil, ktorý dával z miestačinu, lenže není to tak. Ja dávam z miestačinu, dám tak, ktorý môžeš nahrať do songu, môžeš to pustiť všetkým a všetky budú počuť iba bombu, ktorá dneska vyhrala, bombu, ktorá dneska dala, bombu, ktorá dneska počula, ktorá dneska to všetko zajebala, dneska. Dobre, stačí.
stopuješ, Teraz ty to debil, vyhral, Počkaj, teraz stopuješ po 30 Čakaj, sekundách. teraz- Dneska si teraz vyfajčil ťa iba môj chytíme vek. na boxe. Zjebal, ty si porodca, dneska som ťa zjebal, môžeš sa Čakaj, odpratať. Lore, Môžeš sa odpratať. Ticho. Idem pomiešať. Jano, ticho. Teraz ho chytíme na boxe. Teraz dáme odvetu. Postavme sa, teraz ho chytíme na boxe. On vyhral. A víťazom je... A je to remíza, kokos. Ej, Poďme, my ste ho pomiešať, kurva.